Oživenie starého nábytku. Tam nie je ani jeden klinec však. Tam sú len drevené klinčeky. Čarovná atmosféra v Podbanskom. Cieľ je dostať tú chalcu do takého stavu, aby som sa naozaj došiel len relaxovať, aby som sa nestal jej otrokom. Aj vegetariánsky veľkonočný recept. Urobíme si veľkonočnú babu, ale bez mesa. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.